Takže ahoj, volám sa Peter Ďurík, pôsobím pod pseudonymom Peter Seller, som hudobný skladateľ a taktiež filmový a hudobný producent. Vítam vás vo svojom nahrávacom štúdiu, poďte ďalej. Teraz sme sa usadili a nachádzame sa v mojom kráľovstve, v mojom štúdiu, v mojom pracovisku. Tu tvorím, skladám, produkujem a tu vznikajú vlastne všetky moje nápady, kompletizácie. A poďme urobiť prierez, ako som sa vlastne až k tomuto celému dopracoval. Aké boli začiatky. Bolo to veľmi zvláštne. Doba 90. rokov prinášala absolútne množstvo nových vecí. Bortili sme sa, alebo boril som sa s niečím, čo bolo pre mňa mojím snom. To znamená, že začínal som so syntetizátorov, hudbou, počítačom ako prvý môj počítač alebo sekvencer. Už viac menej počítačový bolo Atari, ktoré bolo na tomto trhu jediné, ktoré malo tzv. MIDI. Bol to boj o prežitie počítačov a bol to boj s ľudským faktorom. Ten ľudský faktor boli vlastne muzikanti, živí muzikanti, hudobní redaktori, ľudia v rádiách, v televíziách, ktorí vlastne neboli schopní a neverili, čo všetko vlastne technológia, ako napreduje, čo umožňuje a čo nám vlastne vytvára a dáva určuje ten smer, do ktorého sme sa viac menej dostali až do súčasnej podoby. Musím podotknúť, že v tej dobe, začiatkom 90. rokov, kedy vlastne som začínal, bol internet ešte, dá sa povedať, v úplných plienkach. Môj prvý internet bol cez modem, stálo to obrovské peniaze, sťahovali sa informácie veľmi pomalým tempom, neboli tie informácie také, aké sú dnes. Čiže vlastne viac menej ten internet by som dal momentálne nabok. Internet nebol, bol počítač, boli syntetizátory, učili sme sa, neboli YouTube, neboli manuály, proste učili sme sa spôsobom pokus, chyba. Trvalo to veľmi dlho, všetko sa dalo zvládnuť. Priekopníkom tejto viac menej éry alebo naštartovanie toho celého vo svetovom meritku bol určite Jean-Michel Jarre. Boli to ľudia ako Vangelis, bol to Kraftwerk, boli to Depeche Mode, Alphaville. U nás vlastne viac menej takým veľkým vzorom pre mňa a pre moju osobu bol Vašo Patejdl, ktorá vlastne história bola veľmi poznačila môj vývoj a moju prácu, dá sa povedať, začiatky na plnej čiare. Určite táto doba prinášala svoje obrovské výhody. Ľahšie sa mi pracovalo s ľuďmi, ktorí tomu verili, a tých začínajúcich ľudí bolo hodne.
ťažšie sa mi pracovalo s tou staršou garnitúrou, s tou typickou rockerskou branžou, ktorá proste potrebovala ten stroj chytiť a hrať. Bolo to doslova trápenie presvedčiť muzikantov, že mm, nie len krabička fyzická, kombo, reproduktor, mikrofón, ale takisto nejaký počítač dokáže niečo nasnímať, pretože všetko, ale používa sa to aj dodnes, točilo sa to na pásy, ktoré niekto tvrdí, že zneli mäkšie, zneli analogovejšie. Je to viac menej v dnešnej dobe, už je táto technológia v takom pokročilom štádiu a v takých dimenziách, že tvrdiť, či je niečo na pás, či je niečo softverové, či je niečo živé, čo je umelé. Ja si myslím, že to absolútne v dnešnej dobe nehrá žiadnu rolu. Išiel, dá sa povedať, absolútnou rýchlosťou. Nabralo to spád, ktorý viac menej nikto nečakal. Nečakal ho ani pri tej najlepšej fantázii alebo predstavách, čo to všetko prináša a prinesie. To nečakal viac menej určite nikto. Zlom nastal, nebudem teraz menovať firmu, ktorá sa začala špecializovať na túto oblasť. Je to za mnou. Delilo sa to na nahrávaciu technológiu, to znamená software, ktorý smeroval na záznamovú technológiu a úpravu zvukov už nahratých a nahradenie tých klasických hardwareových krabičiek, ktoré sa viac menej používajú dodnes, len sa už predávajú a vytvárajú vo forme pluginov. A potom je to software, alebo bol to software, ktorý sa venoval pre hudobníkov, skladateľov a tvorivých ľudí, ktorí viac menej pracovali cez MIDI, ovládanie nástrojov, potom začal obrovský nástup a veľký boom, ktorý v dnešnej dobe je, dá sa povedať, rozmach toho je absolútny, tzv. Virtuálnych nástrojov a ako sami vidíte, ja sám zastanca pevných klávesov a pevných zvukov som prešiel do virtuálnych nástrojov, ktoré sú v súčasnej dobe už viac menej jedna k jednej. Dokážem simulovať živý orchester, pretože už tie vzorky sú absolútne dokonalé. Nemyslím si, či už je to pri akustických nástrojoch, či už je to pri syntetizátorových nástrojoch, že by to bolo niečo, ktoré by ľudské ucho dokázalo rozoznať, že to zahral jeden človek na počítači, nazvime to stále na počítači, na počítači, alebo bol v štúdiu živý gitarista a nahral to naživo.